Adam, nech vás poznám. Čaute všetci a dneska vám idem ukázať nové kozlo s takýmito malými onými. Vidíte, že mám iba jedno, no ale pozrite. Mám stále jedno, ale nechápem, prečo sa tu zohol, ale Lebo som hľadal 1 cent. Ale v skutočnosti mám iba, dve mám. A teraz ešte aj maj. Bok. Nemám nič. To sú obidva. To si jak urobil? Teraz. A takto sa robia všetky kozlá. No takže, toto bolo to najlepšie kúzlo, ktoré Adam spravil v živote. A vysvetlenie ukážem vám teraz, alebo pokiaľ chce, vám ho neukáže. Takže ukážem ho teraz. No, v rukave som mal jedno ono. Ja som to potom hodil na zem. To spadlo na zem. On to mi to potom podal dole. A ja som vám klamal, že to bol cent. Potom som mal 2. A takto, keď som mal, tak som si ho takto som si ho tak prehodil. Takto mi letel a sem. Pozrite. Mi to nejde. Takto. Tak. A potom som mal v druhej ruke 2 a neviem, prečo mi to stále padá. Lebo Dož si to nevedel a to je problém. Takéto 2 Lego kocky. Takže môžete doma ukazovať, akože vážne, môžete doma ukazovať svojim kamošom alebo bratom. Tak, Môžete to robiť buď tými kockami, alebo percentovkami, alebo neviem čomu, ale nech to budú tieto vaše. vaše. Čaute.